Nazdar ľudia, zdraví vás Alo a ja vás tu dneska vítam pri tomto let's play na hru Bioshock. Je to legendárny Bioshock, aj keď neviem prečo hovorím legendárny, pretože ja sa vám priznám, túto hru som v živote ani raz nehral. Proste Bioshock mi nič nehovorí, ale dosť ľudí, čo som sa pýtal, hovorilo, že to je veľmi dobrá hra, veľmi dobre sa točí, je tam veľa vecí, čo tam môžete robiť, takže uvidím, ako mi to pôjde. Option dám, počkajte, audio, mám už tlmené. Takže super, všetko som už dal. No, grafika, ako vidíte, je tu dosť... No, taká chabá, pretože... Ako vidíte, mám to naplnom. No, neviem, ešte som nič neskúšal, takže nemôžem hovoriť, že to je zlá grafika. Dáme si novú hru. No, takže hovoril som, že túto hru som nehral, takže neviem, či dám hard... A dám medium, pretože medium také obyčajné. No. Titulky sú tu, ale... Je to vlastne čeština, lenže ja som si rozhodol, že to bude po anglicky, pretože po anglicky viem a budem vám to prekladať. Je to lepšie, ako keby ste to vyčítali a potom by ste nevideli ani čo robím v hre. Takže ideme na to. Je stredný Atlantik 1960. No. Ako vidíte, sme niekde v lietadle a máme tu nejaký dým hore, neviem čo to bolo, čo horí. Aha, tu mám cigaretu. Pán, jedna ženičku, tam je dedo, bol taký starý, asi s otcom a s mamou. Neviem, teda. Pekne, tu Jack Whitlow from Mom and Dad. Takže, a som na nejaké ceste asi, alebo niekde. Letím nad tým oceánom atlantickým a tam mi prišiel dopis od mami a od oca. No, Bioshock. Takže sme si stroskotali lietadlom dole niekde do vody, sme v mori, plávame, čakajte, ešte sa nehybem, ale tu nejaká topánka, alebo čo to bolo, sa tam chudák dusí, no choď hore veď, nejaké veci lietajú, o, tu sú už plamene, sakra, nevyzerá to dobre, skôr, že to prežijeme. Čo to je, to bol turbína, alebo niečo také. Uvidíme, tak, a sme vynorení. No, ako môžete vidieť, tá grafika tu je veľmi pekná, na ten rok výroby 2001, proste toľko sa mi to páči. Takže, ale ako sa hovorí, nesúďte hru podľa grafiky, tak to beriem aj ja. Čiže môže sa to veľmi dobre hrať. No, tu už je nejaká veľká nádherná veža. Mesiac, obrovský, topí lietadlo, neviem radšej od neho ďalej, aby sa mi niečo nestalo. A ešte chcem povedať, že ďakujem veľmi za ten prvý diel, čo som mal Skyrim, točil, tak mám tam už 3 lajky alebo 4, čo si nesmierne vážim a dávajte tie lajky, odbery a ja budem potom vidieť, akú máte aktivitu a podľa toho budem aj točiť. Takže tak, no, už sme vyšli na súš a práve tu máme nejaký veľké dvere a nejaký nadpis, neviem čo to môže byť. Môžeme ešte sem, keď budeme nejaké bonusy alebo nejaké také veci, ale asi nič tu nebude. Takže ideme dovnútra. No, čo teraz? What the fuck? Oh shit, zavrli sa za nami dvere. Oh, aký veľký muž tu je nejaký a je tu napísané, že... no gods or kings, only men. Takže žiadny bohovia alebo králi, iba muž. Neviem, čo to môže znamenať. Každopádne, ideme ďalej. Sa nám to samostatne zažíňa nejaké... Senzory sú tu, alebo čo? A moderná budova. Ale ako môžete vidieť, tento Bioshock ma veľmi zaujal, aj keď sa pozeral niektoré screenshoty, tou grafikou proste, je to úplne premakané, aj tie... aj ten anti-aliasing, na tú proste dobu je to veľmi premakaná hra. Tak, neviem, po schodoch. Art, obrázok. Nebo dielo nejaké. Industry. No, máme nejaký teleportér. Že nám to nič nespraví, pretože zozbojím, ale ideme tam. Tak, battle spell lever. Neviem. Tak, zavrieme sa. Oh shit, a ideme niekde dole alebo hore? O, oh, dole, pod vodu. Fúha. Pekné. No poď. Kde si... Čo mal napísať? Co si nevšimol? Fathoms. No. Ale sme tu.
fire at your fingertips. Oheň tvojich. Int. Som Andrej Ryan a som tu, aby som sa opýtal otázku. Swedish Brown saved the man in Washington. Belongs to poor. Or saved the man in the Vatican. Belongs. Bohovi nie. Belongs in Moskva. Belongs to everyone. Protectors and sources. Ja vám to takto pekne hrať. O to vám poviem, o čom to bolo. Tak neviem, či to ešte dobre preložím. Aha, takže blížime sa do nejakého podvodného sveta. Ó, nádhera, nádhera. Veľmi pekná atmosféra. To sa mi páči. Ak ste sa lakli, že zo Skyrimu ešte, tak vybočím z témy, že zo Skyrimu nebudem točiť let's play, budú let's play. Všelijaké, len teraz som chcel začať tento Bioshock. Budem sa tomu venovať častejšie, tomu Bioshocku. No. Ó, nádherná ryba. No, veľmi pekná atmosféra tu je. Takže sme v Atlantickom oceáne, v strede Atlantického oceánu, úplne na spodu. A prichádza, takže... všetky dobré veci. Na svete, flow, city, meste. No, a sme tu. Či ešte nie? Ešte hore. Welcome to Raptor. To je save game and you feel like to see. Takže môžeme si uložiť hru hocikedy v menu. Zatiaľ celkom pekne to vyzerá. Uvidíme, ako bude ďalej. Game save. Oh, niekto tu je. Takže, čo bude? Alebo socha? Alebo človek? Neviem. Please, lady, proste. Oh, shit, sa blíži ku mne. Čo mi len zdá. Nie, nie, nie. What the fuck, to toľko lakol. Čo? Oh, nejaký malý škret zasran tu je. Ideme ho zabiť. Oh. Chcel by som. No poď. Chcel ho zabiť. Ten diabol? Čo to je? Oh! Vypadni, celkom sa lakám. Čo to? Pano is something new. Pano shit. A zmizni! Vyzerá, že clicker z Last of Us. Ha! Female sound of fix. Takže odskočil preč. Dúfam, že nebudeme proti nemu bojovať, pretože nemá žiadne zbrane zatiaľ. No chod preč už, chod už preč. What the fuck, čo to? Nejaký skrat, on tu niečo robí. Kde si ty? Malý zmrt. Ťa zabijem. O, takže už ideme na to. A teraz, ako ho zabijeme? Alebo je s nami? Neviem. Poď, preč. Pick up. Radio. Mám rádio. Nejaké... Čo teraz? Máme to rozraziť? Či ešte čakať? Play fresh. Oh, new goal, get to higher ground. Máme ísť na nejaký vyšší stupeň asi, alebo niečo také. Na vyšší poschodie. No. We are chambers. Pozeráme všelijaké takéto skrinšoty, sú tu niečo není. To. Nič. Tak, a ideme ďalej. Sa mi hodila nejaká taká zbraň, alebo niečo také, není? What the fuck? Famous plicht, I work with shit. Ten malý ide za mnou, kde je? Si ty zmrt. Ty hellboy. Oh, čo to? To on robí podľa mňa. Ma chce nadplašiť. Ale nevylakáš len tak. Oh, no poď. No poď sa byť. Tam ide. Oh, nejaká ochranná helikoptéra. Zabij ho, poď. Space to jump. Však to je jasné. Nič. Nejako vyskákať, alebo čo? Aha.
A tu je nejaká... Čo to je? Wrench. Yes, máme nejakú zbraň. Aha. Perfektne. Rozbili sme tu niečo. Ešte len prídeme a všetko porozbíjame. Oh, čo to? What? Som mi to tlačil? Asi hej. Sakra, shiftom nešprint... Vypadne. Som myslel, že shiftom sprintujem, ale je to... Robím nejaké takéto veci, asi zbraň alebo pre mňa, alebo niečo také. Čo to? No poď. Zmrde. Hebni. Haha. Takže prvý je dole. Ešte niekto. Zobral som všetko, však čo budem, nie? Tuto nič, to je nejaký malý robot. Vyzerá ako zo Star Warsu ten. Neviem, ak sa volal presne už. Som zabudol. Nič, potato, chips, aj pipbor bereme, všetko bereme. Čím viacej veci, tým viacej sa nám zídu. No, pozrieme ešte niečo tu. November 1936, takže nie je to až také staré, ak tak pozerám, niečo týto sochy a veci, to je celkom nové podvodné mesto. Tak, a ideme. Open Plasmid. Bože, to tak neznášam, sa vám priznám, proste ja mám fóbiu z tých babík, proste z babík, tých porcelánových, také veci, to je, fuj, nechutné, nemám to rád. Zle. No. Train. Eve, hippo, to je čo, to je asi nejaký heal, či? Elektrobar. Čo to je? Aha, heal. Tak, poď. Pekne som sa ohýlil, alebo niečo iné. Steady now, you get it decoded. Oh, čo to? Sakra, nemám nad sebou kontrolu. Nepadaj. Čo robíš ty retard, ježiš, on padol. Vláda ma ovládala, alebo niečo také. To je nejaká pasca. Little fish looks like. A malá ryba vyzerá ako keby. Aha, takže to bola pasca ako keby. A toto je ten nakazený, alebo taký zombie, niečo také. Čo sú tam tí votrelci. Že počul si to? Bug. Neviem, čo je bug. To je asi chrobák alebo bug, neviem. Weak, you're weak chopper. Little fish. Malá ryba. Yellow, male yellow. Čo to je? To je nejaký podmorský zmrt. Tomu zabijeme ho, poď. Ideme hore. Postav sa. What the fuck, to je slon, alebo mamut, alebo čo to má? Chobot. A ne, to je ten... Look, Mr. Bubbles. It's an angel, je to aniel, I can see like... Videl som svetlo. Počkaj chvíľku. On stále dýcha. Je to aniel, proste, že ja viem, že on je aniel, alebo je čo také... Že skôr, také, no. Z toho zotavíme, jak sme padli. No, počkajte, ja som robot. Nie. O, máme nejaký elektrobo. Jo, to je super. What the fuck. Tak toto sa mi veľmi páči. Takéto kúzla. Chcel by to nejakú bitku. What? Čo to? O, nie. Pozor, preč. Ja sa nechcem utopiť, preč? Ticho, utekaj. Padneme do vody, či? Alebo ideme to aj... What? To je ešte to lietadlo, čo som tam bol ja. Nemám tu nejaké veci, peňaženku, cigarety, a cigareta už vyjasnutá, to asi nie. No, nepôjde. Tak ide, musíme ísť tým lietadlom, ináč to nevidím. Len vidím úplne nič. Aha, som tu. Super. No, divno, že ho neokope, pretože elektrina na vodu není moc dobrý nápad, že? vypadni. Nie, nechcem sa potopiť. Teda utopiť. No, super. No, takže ja si myslím, že tuto možno let's play ukončiť. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, dajte like. Takže uvidíme sa pri ďalšej časti. Majte sa!